Jaro, tak po reprezentačnej prestávke znova nabiehame na Fortuna Ligu. Oddychli sme, zregenovali pred poslednými tromi zápasmi jesenej časti. Tak určite sme nabrali síly a koncentrujeme sa už na najbližší zápas. So Sredou sa opäť stretávame v novembri už druhýkrát. Bude to iný zápas ako v pohári? Tak myslím si, že už budú aj trošku viac pripravenejší, ale myslím si, že nič nás neprekvapia a budeme si hrať svoju hru a dúfam, že vyhráme. Seredi sa doma darí, môže ísť aj z tohto pohľadu trošku iný odlišný duel, ako to boli tie predošlé dva pod Dubňom? Tak myslím si, že oni nejako herný štýl nezmenili. Myslím si, že viac to bude o nás. Oni sú takí zoradení v defenzíve a budú čakať na rýchle protiútoky. 4 duely v rade sme vyhrali u superov, najvyššie v Nitre pred mesiacom sme rovnako triumfovali, ako napodobiť tento výsledok aj proti Nováčikovi? Tak svojou hrou, čo aj doteraz predvádzame, a musíme ako v každom zápase každý bojovať jeden za druhého a proste musíme vyhrať. Tvoj prínos cítiť, bol si aj pri obrate proti Seredi. Momentálne si pripravený dávať možno ďalšie góly, ďalšie asistencie, pomáhať tomu týmu? Tak nechcem rád na svoje štatistiky, aj keď je to dôležité pre hráča, ale aby sa darilo mužstvu a splnili sme si svoj cieľ. Aká je nálada po tej reprezentačnej prestávke, znova Fortuna Liga? Tak myslím si, že nálada je stále dobrá a makáme na tréningoch.